deti. Daj vajíčko. Daj vajíčko. Počkaj, počkaj, počkaj. Takto. Pozri na mňa. A pusti ho troška po vode. Pusti ho. Šťastný malý rybárik. A počkaj. Aby sme ho dlho netrápili, tak ho pustíme, lebo toto je pstruh potočný. Pozri sa. Krásna rybka. Pozri. Krásny potočák. A on je dobrý. On je dobrý, ale to je nádherná rybka. On nikoho neuhlíne. Nie, nikoho. Ej, už je, nevadí. Nech si, a pozri, ak uteká. No, dobre. A stačí, poď. Stačilo nám? A rybu nemáme. Nemáme. Neboj sa, kamarát. No, sa pomáhla. Tvoja Kamila. Mám ju. Rybárik malý. Ako bolo na rybách? Takto. Ako bolo? Hopi, do gumáky. Hopi, do gumáky. A čo si chytil? Malého kapla, ale... Kapra? Malého kapla. To neviem, či bol kapor. Čo to bolo? Možno bol. Nebol to pstruh? Možno to bol kapitán rýb. Kapitán rýb? Mhm, tak nie, teda král. Král, ale to bol pstruh potočný.